Víš ten čo chodí, on sa preváža. Guláš si bol pozrieť. Ochutná. Ja bych tam šel príjmu. A ja. Jano, skáč potom! Určuj maj hore radšej pripraviť. Ja ťa potlačím, neboj sa. A daj mu knedlu! Špatne zajel. Súvaj! Tak, a bude si toho. Poď hore, návod. Vydaj! Vydaj! Daj mu! To uměl dát hned ze startu. Víška, rovno dozadu, rovno. Dopredu, nalož mu! Nalož mu dopredu! Vydaj! Rovno! Víška, rovno mu tu. Vyrovnaj se ho! Dopredu! A dozadu! Ale vyrovnaj! Jo, vyrovnaj! Keď ideš dozadu, tak vyrovnaj! Čo? Dole vyrovnaj, tak? A musí na rýchlo, aby si stýla dozadu! A dozadu! Počúvaj! A potom naraz dozadu. Mu nakladaj, víš, ak sa dobre čistia tie gumy, keď majú obrázky. Na rovno! Skoro, rovno! Na uzavierky toto. Máš šancu, víš. Má, ktoré auto má. Kousej! A dozadu! Chodnej! Poď, poď! Pravý strana, ja tam ne. Dobre ti to ide, ale ty furt jak sú vám vytočíš volán a ide potom, vieš, speruje ho a nechcíš, jak sa tam čistia. Nalož mu, tie tri víš, jak idú. Vyfrezuješ sa, no. Kde? Na podvozku to je. Na piči. Pod kolesou má. Počkaj, ja vyťahnem dozadu. Miňo. Počuješ? Miňo. Povedz mu, že ja mu dám burku sem a ja potom dozadu. Daj, dole. Daj,